A tento žilinský je najnovší. Takýto obchodný dom je vlastne akési mini mestečko, ktoré 6 dní do týždňa od rána do večera žije svojim vlastným, osobitým životom. Pod jednou strechou na predajnej ploche 5700 štvorcových metrov je 30 oddelení. Dalo by sa povedať 30 rôznych predajní. 50 až 100 tisíc druhov tovarov od 360 domácich výrobcov. Za jediný deň prejde jeho priestorami až 30 tisíc návštevníkov. Obohatením sortimentu sú pravidelné výmenné predajné týždne veľkých obchodných domov krajín RVHP. A aj nové formy predaja, samoobsluha a voľný výber, ktoré v rámci republiky znamenajú úsporu až 30 tisíc pracovných síl, sa uplatňujú predovšetkým tu. Ale Prior to nie je len predajná plocha. Okrem nevyhnutných skladov je v tejto budove aj učňovské stredisko, závodná jedáleň, lekár, kaderníctvo pre zamestnankyne i ďalšie súčasti sociálnej starostlivosti, ktoré v mnohých menších predajniach chýbajú.